Predstava je jasná. Tým, že som tu vyrastal, páči sa mi tu, vždycky sa sem rád vraciam, tak Považská Bystrica je pre mňa proste jedna veľká srdcovka. Vrátiť sa do rodného mesta. Je to ten môj prvý byt vlastný, to znamená, že okolo tých 60 metrov štvorcových by mi úplne bohate postačovalo. A bývať konečne vo svojom. Potrebujem poznať ešte tvoj rozpočet. Ja verím, že do tých 95 tisíc, že sa zmestím. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.